Rozsiahle požiare a dopravné nehody na dennom poriadku. Poznáme asi najnebezpečnejší tunel. Našťastie existuje iba vo virtuálnom svete. Počítačoví experti ním dokážu vytvoriť akúkoľvek nebezpečnú situáciu a potom hľadajú riešenia. Vďaka nemu by mali byť naše tunely bezpečnejšie. Skutočná nehoda z tunela Horelica pre skúseného dispečera bežná záležitosť. Taký požiar však možno nezažije nikdy, no musí ho vedieť riešiť. Pomôže mu počítač. Má pocit, ako keby sedel na reálnom operátorskom pracovisku skutočného tunela. Profíci vďaka nemu nezaspie na Vavrínoch a študenti odídu zo Žilinskej univerzity nielen s teóriou, ale aj akousi virtuálnou praxou. Simulátor dokáže navodiť akúkoľvek situáciu. Spadnuté náklady, zvieratá v tuneli, požiare, zrážky vozidiel. Reálna situácia. Vidíte psa v tuneli. Študent musí vedieť správne zareagovať. V tom zmysle, že uzatvorí tunelovú rúru a zavolá záchranné zložky. Ide to dopredu, tak dúfam, že im to časy pomôže. Pracovať s ním budú aj výskumní pracovníci. Pokúsia sa zvýšiť bezpečnosť tunelov na diaľničnej sieti. Národné diaľničné spoločnosti nám pomáhajú definovať problémy, ktoré v súčasnosti majú a ktoré bude treba riešiť. Nové poznatky môžu byť potom bezpečnostným návodom aj pri budovaní nových tunelov. Tie vraj budú pribúdať. Zatiaľ sú 4. Bolo to ovplyvnené tým, že diaľničná sieť sa rozvíjala hlavne v územiach, ktoré neboli kopcovité, ale dnes sme v rámci výstavby práve v tých náročnejších územiach. Podobný trenažér na Slovensku nenájdete. Zo Žiliny Veronika Tesáková, televízia Markíza.